pečení ako jarné stromy. Do lomani platame dierami aj stromy. A beda nám, sota nám pojídi do školy. Radšej kel nosíme, bez podrážok podošví len sa chodíme. Mladosť, odčina horiacej túhy. Nač by nebo mohutnosť zdalo, keby mladistvé len snívať malo. Ľudstvo zlaté kési hory. Mladosti vednú, mladosť je večná. Ona je v zvratoch časov bezpečná, lebo z časov večnosť tvorí. Mladosť je túžba živá po kráse. Je hlas nebeský v zemskom ohlase. Je nepokoj duší svätý. Ferko. Čo je to s tebou? Pozri na toho huslistu. Poznáš ho? Ferko Putoris. A ten basista? Dnes hráš ako cigáň na svitaní. Viem. Viem, a rytmus halabala. Pozri, aj teraz sem hľadí. Na čo sa sem stále díva? Nemôžem sa ani pohnúť. Neviem, kde mám podieť oči, ruky. Ten musí byť do teba? Že sa nehambíš. No a čo je to hamba, keď ťa... Na čo také reči? Šinko, bol si ohromný, blahoželám ti. Všetky dievky za tebou šalejú. Vidíš, aj tam tá, pozri. Pozri, zase sa sem díva. Celkom si jej hlavu poplietol. Máš ty vôbec svedomie? Hej, teraz musí so mnou tancovať. Čo bude popod nebo lietať, neujde mi viac. Smiem prosiť? Dovolíte, slečna, smiem prosiť? Odpust, braček, ale slečna zatiaľ so mnou netancovala a sľúbila mi. Ešte v lani. Však. No toto... Môj Petrík mal dobrú školu. Sám otec ho učil. A ako pilot? Chlapec je trocha rozmaznaný. Môžem povedať, mali sme ho radi. Starali sme sa. A teraz ono samo sa trápi nebožiatko. Aha, ten by bol súci, čo tancuje s vašou slečnou dcérou. Je výborný žiak, pekných mravov a chudobný. Ďakujem vám, slečna Helenka, že ste mi dali prednosť. Kedy? Už sa nepamätáte, ako som vás pýtal do tanca? A preto si vy namýšľate. Nerada s ním tancujem, to je všetko. S kýmkoľvek iným, len s ním nie. Keby miesto vás prišiel iný... Ale veď ste na mňa čakali, na mňa. Darmo budete tajiť, videl som. To zle, že ste to spozorovali. A ešte horšie, že mi to vravíte. Musím vám úprimne povedať, že vaša namyslenosť je veľká a zakladá sa na klame ešte väčšom.
Ďakujem vám, slečna Helenka, že ste mi dali prednosť. Kedy? Už sa nepamätáte, ako som vás pýtal do tanca? A preto si vy namýšľate. Nerada s ním tancujem, to je všetko. S kýmkoľvek iným, len s ním nie. Keby miesto vás prišiel iný, Ale veď ste na mňa čakali. Na mňa. Darmo budete tajiť, videl som. to zle, že ste to spozorovali. A ešte horšie, že mi to vravíte. Musím vám úprimne povedať, že vaša namyslenosť je veľká a zakladá sa na klame ešte väčšom. Dovolím som si primôcť. Odpuste, viacej sa to nestane. A študentsky už to božne, slečná Etelka. Žena dáva cenu ešte aj matematickým vedám, lebo inakšie by sa ich fráter sotva učil, keby ho ktorá si neoduševňovala. Nemáte chuť si zahryznúť, slečná Etelka? Dobré sú, chrumkavé. Ďakujem. Prosím. Teda ako vravím, slečná Etelka, žena dáva podklad ešte umeniu, bez nej by umenie vôbec nebolo, slečná Etelka. No veď pozrite sa, žena je os, okolo ktorej sa točí svet a nie slnko, ako to všakovakí filistri vymýšľajú, slečná Etelka. I politika bez ženy, slečná Etelka, nemá zmyslu. No veď pozrite sa, slečná Etelka, prvá vojna na svete, trojská bola pre ženu, slečná Etelka. Nemáte chuť, slečná Etelka, na praclíky? A pozvali ste ma do tanca či na praclíky? Prepáčte, slečná Etelka, prepáčte. A študentsky už to božne, slečná Etelka. Žena dáva cenu ešte aj matematickým vedám, lebo inakšie by sa ich fráter sotva učil, keby ho ktorá si neoduševňovala. Nemáte chuť si zahryznúť, slečná Etelka? Dobré sú, chrumkavé. Ďakujem. Prosím. Teda ako vravím, slečná Etelka, žena dáva podklad ešte aj umeniu, bez nej by umenie vôbec nebolo, slečná Etelka. No veď pozrite sa, žena je os, okolo ktorej sa točí svet a nie slnko, ako to všakovakí filistri vymýšľajú, slečná Etelka. I politika bez ženy, slečná Etelka, nemá zmyslu. No veď pozrite sa, slečná Etelka, prvá vojna na svete, trojská bola pre ženu, slečná Etelka. Nemáte chuť, slečná Etelka, na praclíky? A pozvali ste ma do tanca či na praclíky? Prepáčte, slečná Etelka, prepáčte. Ďakujem, pán Eduard. Pekne som si s vami zatancovala. Slečná Etelka. Toto. Učbár navrhuje vziať k Petríkovi za inštruktora toho, čo teraz s tebou tancoval. Je to vraj dobrý žiak a chudobný. Dáme mu niečo zarobiť Bitangovi, keď je taký k svetu. Ale je namyslený. Alebo, a čože máš proti nemu? Viete, ja som odpravila jedného, čo zle tancuje. A šla som s ním. Ale Elenka... To bolo len tak. A on sa nazdáva, že už kto vie čo. Ale som mu povedala doprost, aby si nemyslel. A teraz sa isto fúka. Vidíš, aká si sebevoľná, bez rozvahy. Na čo balamutíš chlapcov radradom? Uvidíš, tu ťa nechajú a nepríde ani jeden pre teba. Budeš mi tu petržlen predávať. Dovolíte, prosím? Smiem prosiť, slečná Helenka? Idem predávať petržle. A ozaj, Jahoda, pani Zvalinová potrebuje inštruktora pre syna. Už som odporúčal vás. Pani Zvarinová? Ďakujem, pán profesor, ale... Čože? Nevidí sa vám? Myslel som, že sa budete tešiť. Nepotrebujete pár zlatiek? Ojoj, aj za plné priehrštie. No tak vidíte, zoznámite sa a dohovoríte. Tak choďte, Miško. Pani Zvalinová vás čaká. Ďakujem, pán profesor. Zabudli ste.
Ďakujem vám. Ja tiež. Vlastne ja by som mal ďakovať. Ďakovať, vravíte? A za čo? Že som s vami hovoril. To ste aj ináč mohli. Bolo dosť príležitostí pri tanci. Hnevám sa na vás. Starí známi a nevykrútili ste ma ani raz. Starý známy povedala. Nezabudla. Ona nezabudla na mňa. Ivko, si mi ty kamarát? Najlepší na svete. Najlepší na svete kamarát, odperaj dáko Miška od Marinky, aspoň na chvíľočku, aby som s ňou mohol 2-3 slovká premlieť. Pozri. Pozri, ako tá rúža. Pozor na trne, amice. Choď. Miško, pán správca ťa volá. Hneď teraz? Už si tam mal byť. Pardonujte ma na chvíľočku, pána Marinka, raz, dva sa vrátim. Kde? Tam. No poď. Ale pre vás, prepáčte, pre vás by som urobil všetko na svete, pána Marinka. Vy ste taká ružička. Už dávno som vám to chcel povedať. A prečo ste nie? Ja prosím, prázdny súd hučí, plný mlčí. Vidíte, aký som aj teraz, sotva slovo vyľapcem. Ale chcel by som, pána Marinka, ja by som chcel kľaknúť na koleno. Jej, veď vy máte dieru na kolene. Prekliatá basa, život mi zahubí. Očkerilo sa mi dno, už som ho trochu klincami popritlkal, parom, aby ťa vzal. Amice, verenica ťa čaká. Aká verenica? Basa. Dovolíte, pána Marinka? A vaša verenica, pán Jahoda? Aká verenica? No predsa pán Pančuška hovoril. Aha, vari by ste mu verili basistovi. Prepáčte, pán profesor. Ferko. Pekne vítam. Teší, že nás čakáte. Ruky boskávam. Nech sa páči. Dobrý deň, slečná Jelenka. A vitajte. Ďakujem. Ako sa máte? Teraz už znameníte. Vitajte. Dobrý deň. Nech sa páči, zabezpečil som pre vás stôl. A ja som, nech sa páči. Pozrime, že akých to len máme gavalierských hostiteľov. No, ďakujem za starostlivosť. Tak, mixtúra moja, ku ktorému sa uvelebíme. Už hádam k tomuto hľa. Pán Jahoda sa iste neurazí. Nemusia nám hudci toľme do ušu húsť. Nech sa páči. Vitajte. Ako žijete, slečná Jelenka? No už v robote. Veď ste videli. A čo srdce? Ešte mlčí? Vy mlčíte, to je odpoveď na moju otázku. Kto mlčí, ten svedčí. Tak sa to beráva. Nerada robievam výnimku. Jelenka! Slečná Jelenka si bude niečo prijať? Ďakujem, ja len vody. Á, pán profesor. Á. Dobrý deň, pán Ruky profesor. boskávam, pani Zvarinová. Teší ma, teší. Nech sa páči sadnúť. Pravda, ak páni nemajú nejaký vážny rozhovor. Nie, iba čo spomíname na niekdajšie časy. Pozhováram sa s ním, ak vy chcete, slečná Etelka. Nie, počkajte tu. Mne sa skôr podarí uprosiť otca. Ach, jaj.
Ach, jaj. Nechce ma. Mňa nechce jej otec. Dobačovali sme mi, kamarát. No pôjdem. Nesmiem zanedbávať Marinku. Chutný žabec, čo povieš? Miško, počkaj. Musím sa s ňou porozprávať. Prepáčte, prosím. Nič, viem pochopiť vašu radosť. Ja sa zatiaľ pozriem po nejakom občerstvení. A to je kto? Miško, prosím ťa, zanes ty na stôl. Prosím ťa, zanes, ja sa musím s Jelenkou porozprávať. Ďakujem. Dovolíte, slečna Jelenka? Dobrý deň, slečna Etelka. Dobrý deň, pán Butoris. Chcel by som niekoľko slov. A musíte hneď? Musím. Prosím o to. No keď tak veľmi treba, veď sa mi ešte porozprávame, Etelka. No prosím. Keď ani neviem, ako začať, slečna Jelenka. No, tak vravte o sebe. Ako žijete? Ešte sa učievate s Petríkom? Učievam. Viete, my dvaja sa už nerozídeme. Mňa k nemu stále čosi ťahá. Cítim v sebe sklon k učiteľovaniu. Už som mi zabudla. Vy ste chceli prestúpiť do semeniska kvôli ženeniu. Hovorili ste vtedy veľmi krásne. S oduševnením. Plány stroskotali, slečná Jelenka. Otec zabránil. To ma zronilo. Som ako poblúdená ovca. Nemám cieľa pred sebou. Škoda krásnych snov. Ja si myslím, že nemusíte blúdiť. Postačí dosť. Ale pracovníkov málo. Svedomitých. A zda budete šťastnejší. Aj otec mi vysvetlil, keď som o tom hovorila. Vy ste hovorili? Hovorila. A on neschvaľoval váš úmysel. Prečo neschvaľoval? Pre pohnútku. To ženenie ho mrzelo. Kto chce byť učiteľom, musí mať iné pohnutky. Vnútorné. Chuť, talent, odriekanie. Tak vravel otec. Áno, jedna z príčin bola, že som chcel mať čím skôr postavenie. Chcel som potom predstúpiť pred ňu ako doštudovaný človek. A myslíte, že by ona od vás bola žiadala tú obeť, aby ste kvôli nej ukrátili svoje štúdia? Ja myslím, že ona by bola dočkala. Keby... Čo keby? Keby vás bola ľúbila. A mne sa zdalo, že ľúbi. Aj pred inými povedala, že tak dlho nemôže čakať. Komu
to povedala? Jahodový. To nie je pravda. To tajím. Čo sa toho považuje? To je... Slečna Jelenka, vy sa hneváte. Viete, že by ma to trápilo. Odpuste. Všetko to bol len sen. Prirástol tuho k duši a uletel v ríšu nemožnosti. A v duši je otupná prázdnota. Nie, nehnevám sa. A ani nechcem, aby bolo pusto. Buďme priatelia. Mamika nás čaká, poďte. Ak dovolíte, prídem neskoršie. Musím, veď viete, povinnosti výborníka. Tak ako je? Čo si mi to narozprával vtedy v Motišovciach? Čo? Že ma ona rada, lenže čaka tak dlho nemôže. Prečo si to, Miško? Všeličo sme si povraveli. Pre všeličo sme sa pohárkali. Oj, pochábli sme boli obaja. A ja väčší ako ty. Ale prečo si, Miško? Nechajme to, Ferko. Dvaja sme sa o ňu rúvali a hľa, tretí vyhráva. Braček, poblúdili sme, zaleteli. Ferko, braček, aby bolo zas dobre medzi nami, ako bolo od detských čias. Eš ty, inštruktor. Maj sa dobre, srdce milé. Jo! Posledné ti vale dávam, poď prevzal si drahokam. Že by na mňa nezabudla, nech si pôjdeš hoci.